Naša planéta potrebuje pomoc a prišiel čas, kedy si musíme my sami uvedomiť, že je na čase vziať zodpovednosť do vlastných rúk. Predstavujeme vám ekosériu, ako sa naše celebrity rozhodli šetriť planétu. Herec a zábavač Juraj Šoko Tabaček sa snaží v domácnosti myslieť ekologicky. Nemôžem povedať, že som úplne dôsledný, nevždy sa mi to darí, ale samozrejme základná vec, čo by sme asi všetci mali, to znamená nejaká separácia. A druhá vec je nepočuť veľa tečúcej vody v byte. To znamená vypínať vodu, kedykoľvek sa dá. Dokonca aj na chate chytá dážďovú vodu a s ňou aj spláchuje. Snaží sa recyklovať staré veci. To znamená, je tu stolička, ktorá by ešte mohla slúžiť, tak sa jej povenujem. Vyzerá hnusne, ale dá sa na nej sedieť vo výsledku. Samozrejme, snažím sa tam aj kompostovať, lebo tam je to prirodzené. Nie je, ako hovorí, militantný zelený, ale rozmýšľa, čo zanechá pre naše deti. Ja si myslím, že stačí, ak človek odtrhne hlavu od tej šuchacej plôžky a začne sa dívať okolo, ako to tu vyzerá a začne si uvedomovať, že to nie je až také fantastické, ako si myslíme, alebo ako vidíme na Instagrame tie všetky pekné fotky, že naozaj to okolie trpí tým, ako my fungujeme a snažiť sa zmierniť ten náš impact na okolné prostredie. Tomáš Puskaler, Televízia JOJ. Na dnes je to všetko, užite si krásny deň a my sa vidíme opäť zajtra. Dovidenia.